Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rišťák z MFGIT a vítam vás u ďalšieho videa z našej letnej série, z našej TV2 série. Pred chvíľkou sa mi podarilo dať toho 7. bossa či koľka týto bossy, ja už vôbec neviem, viem, že bol level 170 na pár hub. Tým som dal level 110, takže konečne môžem hľadať kľúč od posledného podzemka, takže to je celkom brutálne. Si odkliknem tento quest, budeme ho musieť nájsť asi v čaráku alebo v zbrojke. V prvom rade sa vám chcem poďakovať za ten špeciál za 9000 subs. Pre tých, čo ho nevideli, tak si ho nájdete na kanále alebo ho budete mať niekde hore. Strašne super ohlasy plus videnia, lajky a podobne, komentáre. No a taktiež sa vám chcem poďakovať, ako ste privítali tú novú sériu The Walking Dead. Je tam už skoro 300 lajkov, čo som fakt ako vôbec nečakal. Mal som z toho ohromnú radosť. Plus tie komentáre, čo boli pod tým videom, tak ako fakt super. Budem sa snažiť dneska ešte urobiť druhý part. No a nebudem to už zdržovať a vrhneme sa my na našu TV2 sériu, kde potrebujem prvorade nájsť kľúčik. Keďže som dal pred chvíľkou ten level, tak budem sa snažiť nájsť ten kľúč. Dúfam, že nám padne čo najrychlejšie. Dúfam, že to nebude stať nejak mŕte hub. Väčšinou to padne hneď, ale tak... Epická helma. OK, tak ja ju berem. Epická helma na všechno. Tak ja ju rozhodne berem. Máme 25% brnko. Tak to si... Ošiši Kriste, 4 zbranie s kružkom, tak schválne. 288 zbraň s takým rozptýlom. Holy shit, ešte že mám kopec goldov, tak tu tiež rozhodne berem. Dobre, ona môže padnúť v obchode. Takže či v čaráku, alebo v zbrojke. Ten kľúč, takže uvidíme. Niekedy to fakt ako dosť dlho trvá. Dúfam, že nám to nezožere moc hub. Rukavice, robí si sa na prdel, keď mali aspoň krúžok. Dobre, ale ja potrebujem ten kľúč. Díky za tie epiky, ale proste ja potrebujem kľúč. Je dosť možné, že nám ten kľúč ani nespadne, ty brďo, alebo čo. To strašne veľa už hop. Ja zoberiem aspoň líky, máme dosť goldov. Chalani tu zdravia. Čokoládový puding je najlepší, ty brde. Ale rýchlo, inak neviem, či budem pretáčať, ešte je okrídlený, takže epic zbraňa, okrídlený, OK. Ešte by to chcelo fakt ten kľúč, no. Ty brde. Neviem, či budem pretáčať epic event, pretože ho budem dobíhať až v pondelok alebo útorok. Takže skôr asi nie, uvidíme ešte. Ty vole, ten kľúč nepadne proste. Prečo mi toto robíš? Prečo mi toto robíš? Toto si nechám, to budem môcť aspoň spláchnuť. No tak, ja ho tak potrebujem. On mi radšej bude dávať epiky proste. Bolo to už ale fakt dosť zlo. To padalo vždycky hneď. Neviem, čo má za problém teraz. Och, môj bože. V rojke alebo v čaraku, je to úplne jedno proste, ale tu musí padnúť. Je strašne veľa hub, tyto kus, na ten kľúč. Ženy, dámy, páni, u nás si aj nepadne ten kľúč, si myslím. Ty vole, to mi robíš ako schválenie. Rip démon. Ja nemôžem ísť do podzemiek, ja tu mám proste len mága, chápete? Ach, môj bože. Hurá, ty kokos, ty idiot, prostý. Už som myslel, že to nestihneme ani vôbec. Dobre, tu sú úplne, že easy podzemka pre mňa. Nahodíme si nejako tie kamene. Sem hodíme tak, sem hodíme tak a sem hodíme tak. Ako máme tie staty. 2400 a 3200, úplne luxus. Takže toto podzemko, plus rozklikám asi staty. Už som myslel, že ten kľúč nenájdem, ty brďa. Tak poď. Mala padnúť úplne na prvú houbu, si myslím. To možno nie. Ale no tak. No vidíš to, abal si sa. 111. Paráda. Som myslel, že mi kľúč padne hneď, že pošetrím pár hub, ale proste...
ste to mohli vidieť. No a tu je piesočná búrža, cez ktorú, ak sa dostaneme, nejako jednoducho, tak by to mohlo ísť. To už neprežijem, tu 300 000 urán. Ho, že neprežijem. Do pohody. Do pohody. Budem tu zajtra splachovať, takže natočím aj splachovanie. Takže máme ten pásek. Toto podzemko by malo tiež plne, že padnúť jak nič. Prečo bez tohto? Sa mi vôbec nevyplatí, ako. Ale že vôbec, nevadí. Máme aspoň do vecka. Takže level 112. Tohto by som mal tiež ešte dať. Keďže som dal 170 kubosa. Takže tohto by som mal ešte tiež nejako dať. Na nejakú blbosť. Dúfam. Uvidíme. Ja asi potrebujem ale nejaké hobby nechať ako. Aspoň takých, čo je dneska štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Aspoň takých 40 hub si potrebujem nechať. Čo rozklikáme ešte tu výdrž. Koľko tu mám? 650 a 500 niečo. Takže rozklikáme tu výdrž. Myslím si, že by to malo spadnúť. Je dole, je dole, je dole a proste nie na hovno. 113, parádička. Koľko máme? 79 podzemiek. Zišla by sa nejaká obratka. Ó, strašidlo. Dobre, už tu mám dvoch hintákov, ženy, dámy a páni. Takže to bude asi problém. To bude asi maličký problém. Toto je koľkatka. To je 168, to je ešte väčší level, takže ja musím dať strašidlo. No za ním je kapišto alebo niečo také. Nejaký silák. Takže tu sme asi už došli, pošli. Takže toto ja bez krytov ako nemôžem dať. Škoda, že na ne nepadla napríklad epická zbraň. Sklikám to všetko do šťastia. Pozrieme sa, čo nám chalani píšu. Hi YouTube. Tak poď, skúsime to. Tohto už asi nedám. Taká volavka tam je, ale... Ja to utnem na 60 houbách, pretože toto už je zbytočné proti tým inťákom. Dobrý kryt, ešte jeden, keby som dal. Teraz napríklad, preži to. Musel dať kryt. Košanca tam je, ale nie je veľká. Poď. Ten si myslím, že som dal asi to, čo som aj chcel dať. Nečakal som, že tam bude ešte strašidlo trapná. Dobre, posledná huba. Začali sme dobrým krytom. No. Nie, musel ho dať. Preži to. Poď! O, nie, to už je moc. Ok, takže máme 113, takže myslím si, že tu nám to stačí. 79 podzemiek máme, tak to je úplne super. No a čo sa týče fakt toho epigonu, tak netuším, či bude alebo nebude, uvidíme ešte. Takže určite nezabudni opäť ohodnotiť lajkom. Bolo to také trošku kratšie videjko, ale myslím si, že o to zaujímavejšie. Takže nezabudni napísať nejaký komentík, večer očakáva ešte do Walking Dead sériu na takých 70%, neviem či to stihnem. No a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa, tak zatiaľ adios.